Ukážem vám, čo som ja nakreslila. Takže, toto som ja nakreslila. Pozerajte si, dávam čas. Ideme ďalej. Takže toto, bolo to ťažké strašne. Potom toto. Tu vám to zblížim. Potom toto. Potom toto. Potom toto. Ktorú sa mi asi podľa mňa dobre podarila. Potom toto. Potom nič. Je to všetky fotky. Pozerajte si.